Ok? Então, estamos... Hi, everyone. Ahojte, všetkých vás zdravím. Nice to be here Je together. to pekné, že sme tu Once again. spolu znovu. I would like to invite everybody for a silent prayer. Chcela by som vás pozvať ku tichej modlitbe. E nós vamos orar. Amen. Amen. We are here together today Dnes sme tu spolu, to talk and study about the fall of the king of the south. aby sme mohli hovoriť a študovať o páde kráľa Juhu. Today, the plan is to go through the war, the movements in the war. Ten dnešný plán je ísť cez vojnu a cez tie hnutia vo vojne. A brief introduction now. Taký krátky úvod. The United States issued warnings in December 22nd about the Russian troops on Ukraine's borders. Spojené štáty vydali v decembri 2022 varovanie ohľadne ruských jednotiek na ukrajinskej hranici. And President Biden threatened President Vladimir Putin of Russia with sanctions. A prezident Biden pohrozil prezidentovi Vladimirovi Putinovi sankciami, if he launched an invasion in Ukraine. ak by začal inváziu na Ukrajinu. The Russian troop build-up began. Moscow and its online army of allies have pushed out old arguments. Potom sa začalo hromadenie ruských vojsk. Moskva a jej online armáda spojencov vytlačili staré The argumenty. Russian troop build-up began, and Moscow and its online army allies have pushed out on old arguments. Takže začalo sa hromadenie ruských vojsk. Moskva a jej online armáda spojencov vytlačili tie staré argumenty. So Russian allies and all these old arguments about Western Ukrainians being aligned with Nazism. Tie staré argumenty boli o spojenectve západných Ukrajincov s nacizmom. Falsely accused the United States of using proxy forces to plot a chemical attack. Falošne obvinili Spojené štáty, že používajú zástupné sily na zosnovanie chemického útoku. And claiming that Russia's planned military operations were intended to protect ethnic Russians. A tvrdili, že plánované ruské vojenské operácie majú za cieľ chrániť etnických Rusov. Intend to protect ethnic Russians on preemptive action by NATO. Majú chrániť etnických Rusov alebo predchádzať nejakým akciám NATO. Propaganda can easily move beyond the Russian-speaking audience. We know.
Propaganda môže ľahko prekročiť hranice rusky hovoriaceho publika. Intelligence officials have said that while Russia is unlikely to change, Tí spravodajskí úradníci uviedli, že hoci Rusko pravdepodobne nezmení to change many minds in Europe, nezmení veľa názorov v Európe, its messaging has had more traction in South America and Africa. ich posolstvo malo takú väčšiu odozvu v Južnej Amerike a Afrike. In the waters about which country is responsible for the Ukraine crisis. Čo zamútilo vodu v otázke, že ktorá krajina je zodpovedná za tú ukrajinskú krízu. Much like its efforts to divide the American electorate in 2016, Podobne ako sa Rusko v roku 2016 snažilo rozdeliť amerických voličov. by stoking debates about racism, Podnecovaním diskusí o rasizme, guns, and other device issues. zbraniach a ďalších rozdeľujúcich témach. Russia is trying to increase polarization in Ukraine. Rusko sa snaží zvýšiť polarizáciu na Ukrajine. To give it a tactical advantage. Aby získalo taktickú výhodu. This was said by Mr. Murphy. Toto povedal pán The Murphy, former head of the Department of Homeland Security Intelligence. To bol bývalý šéf spravodajskej služby Ministerstva vnútornej bezpečnosti. He was at the department from 2008 to 2020. On tam bol v rokoch 2018 až 2020. And he said that claiming that NATO interference in Ukraine A povedal, alebo tvrdil, že o zasahovaní has long been a started line of attack by Moscow. Zasahovanie NATO na Ukrajine sa deje dlho a je to štandardná línia útoku Moskvy. He said that claiming NATO interference in Ukraine has long been a started line of attack by Moscow. Že to zasahovanie NATO na Ukrajine sa deje dlho a toto je štandardná línia útoku Moskvy. The department said, in fact, she'd issue last week Ministerstvo zahraničných vecí v takom informačnom liste vydanom minulý týždeň that much of this information repeated old themes. uviedlo, že veľká časť dezinformácií opakuje staré témy. Last week, that much of this information repeated old themes. Ako napríklad vykresľovanie Ruska, ako obete akcií USA, such as portraying Russia as victim of US, vykresľovanie Ruska ako obete sankcií USA, akcií USA, such as portraying Russia as victim of US, depicting Western society as the one verge zobrazovanie západnej spoločnosti ako Western society spoločnosti na pokraji kolapsu, as one on the verge of collapse because of ako tých, ktorí sa odklonili od tradičných hodnôt,
verge of collapse because of they moved away. Išli tou svojou cestou. Away from traditional values. Odišli preč od tých tradičných hodnôt. And describing Washington as the supporter. Popisujú Washington ako podporovateľa of revolutions in the region. Revolúcií v regióne. Okay. Now we will go through the war. Teraz pôjdeme cez vojnu. Month by month. Mesiac po mesiaci. Timeline conflict. Vlastne pozrieme sa na ten konflikt. From 2022 to 2023. Od 2022 až do 2023. In February, the invasion begins. Takže tá invázia začala vo februári. Russia invades Ukraine on February 24th. Rusko napadlo Ukrajinu 24. februára. In northern Ukraine, as tens of thousands of Russian troops na severe Ukrajiny sa 10 000 ruských vojakov try to take the Ukrainian capital and decapitate the country. Snažili obsadiť ukrajinské hlavné mesto a vlastne ako keby popraviť krajinu. Neighbor countries like Poland, susedné krajiny ako Poľsko, Hungary and Romania, Maďarsko a Rumunsko opened the doors to hundreds of thousands of refugees. Otvorili svoje dvere 100 000 utečencov. Refugees pouring out of Ukraine. Ktorí prúdili z Ukrajiny. The United Nations overwhelmingly condemns Russia's Organizácia Spojených národov tu drvivej väčšiny to odsudzuje. Russia's aggression and the West slapped sanctions on Moscow. Tú ruskú agresiu a Západ uvaluje na Moskvu sankcie. On March, there was an horror in Bucha. V marci boli tie horory v Buči. Shockwaves from Russian invasion reverberate around the world. A otrasy spôsobené ruskou inváziou vlastne dopadajú na celý svet. Food and energy prices climb as attention turns to the wider impact of the war. Ceny potravín a energie stúpajú, pretože pozornosť sa obracia na širšie dôsledky vojny. There are pointed concerns about the cost of living in the West. Na západe sa obávajú o životné náklady, majú o to obavy. While food security becomes a hurry, zatiaľ čo potravinová bezpečnosť sa stáva takým problémom across huge swathes of developing world. V obrovských oblastiach rozvojového sveta. Huge swathes. Sim. Russia forces encounter stubborn resistance around Kyiv.
ruské sily narážajú v okolí Kieva na taký hužovnatý odpor, Russia begins cracking down on independent media. Rusko začína vlastne šlapať po nezávislých médiách alebo ich rozkladá, tie nezávislé médiá. And festering opposition to the war inside the country. A potlača opozíciu proti vojne vnútri svojej krajiny. Were not permitted at the time. Viaceré miestne stanice sú zavreté, aj prístup k zahraničným médiám bol obmedzený v Rusku. Use of the term war. Slovo vojna v tom čase nebolo povolené. Instead, Vladimir Putin was using a special military operation. Miesto toho Vladimír Putin hovorí o špeciálnej vojenskej operácii. And in several local stations has been shut down. Niektoré stanice boli zavreté. And access to foreign media restricted. A bol obmedzený prístup k médiám. In April, a new phase of war. V apríli prichádza nová fáza vojny. A Russian missile strike hits a train station in Kramatorsk. Ruský raketový útok zasiahol 8. apríla železničnú stanicu v Kramatorsku. Killing at least 50 civilians. Čo zabilo aspoň 50 civilistov. Including women and children. Vrátane žien a detí. And wounding more than 100. A viac ako 100 bolo zranených. Most of them were trying to evacuate to safety. Väčšina z nich sa podľa ukrajinských predstaviteľov snažila evakuovať do bezpečia. A suspect Ukrainian missile sinks the flagship of Russia's Black Sea Fleet. Podozrivá ukrajinská raketa potopila vlajkovú loď ruskej čiernomorskej flotily. Moskva. It is a major blow to Moscow's naval supremacy and military prestige. To bol veľký úder námornej preváhe a vojenskej prestíži Moskvy. The parents start asking questions about the fate of the missing sons. A rodičia sa začínajú dopytovať na osud ich nezvestných synov. The authorities remain tight-lipped about casualties. Keďže úrady o tých obetiach lode mlčia. On the ship 500 strong crew. To bola 500 členná posadka. Nearly 200 of Ukraine's children are now displaced by war. Najmä takmer 2/3 ukrajinských detí sú v súčasnosti vysídlené v dôsledku vojny. Which says the UN. To hovorí OSN. Back in March 22. Ešte v marci 2022. I was just pointing that
the UN said about these children back in, I said March, but April. Pardon, ja som povedala v marci, ale myslela som v apríli. For sure now has been much more. Teraz je to už určite oveľa viac. In May, NATO grows. V máji na to rastie. Sweden and Finland, the pair were closely aligned. Švédsko a Fínsko po 10 ročia aligned with NATO for decades. boli v úzkom spojení s NATO. But not formally part of the organization. Ale formálne neboli jeho súčasťou. Russian President Vladimir Putin has cited NATO. Ruský prezident Vladimír Putin uviedol rozširovanie NATO. He cited NATO expansion as one of the main reasons for invading Ukraine. Hovoril, že rozširovanie NATO je jedno z hlavných dôvodov invázie na Ukrajinu. But it appears the invasion has had the opposite effect. Ale zdá sa, že tá invázia mala opačný účinok. Of strengthening the Western military alliance. A tým bolo posilnenie západnej vojenskej aliancie. Fires in the Azovstal steel mill. V Rusku sa 9. mája každoročne koná prehliadka. Fires in the Azovstal. I guess I'm saying Azovstal steel. Trošku nerozumiem teraz. Yeah, let me repeat. Fighters in the Azovstal steel mill. Ospravedlňujem sa. Bojovníci v oceliarni Azovstal. Last pocket of Ukrainian resistance in Mariupol. To bolo posledné ohnisko ukrajinského odporu v Mariupole. Stop the white flag. Konečne vyvesili bielu vlajku. In June, 100 days of war. V júni bolo 100 dní od vojny, 100 dní vojny. Of war have now passed in June, last June, have then passed. Tens of thousands lay dead. 10 000 mŕtvych, ďalšie milióny ľudí sú vyhnaní. Millions more are uprooted from their homes in Ukraine. Zo svojich domovov. From Ukraine, historical and cultural sites are devastated by fighting. A ukrajinské historické a kultúrne pamiatky sú zdevastované tými bojmi. Nike leaves Russia, become the last in a string of Western brands to exit the country. Spoločnosť Nike opúšťa Rusko a stáva sa tak poslednou z rady západných značiek, ktoré opustili krajinu kvôli vojne. However, there are still debates about Russia's economic resilience. Stále sú ešte dohady o ruskej ekonomike. And whether sanctions are the right approach. A o ich odolnosti, a o tom, či sú sankcie správnym postupom. Some claiming they unduly affect ordinary Russians. Niektorí tvrdia, že neprimerane ovplyvňujú bežných Rusov a podporujú and
play into the government anti-Western rhetoric. Podporujú protizápadnú retoriku vlády. And play into the government at that time, French President Emmanuel Macron visited Irpin. V tom čase francúzsky prezident Emmanuel Macron navštívil Irpin. Outside Kiev in Ukraine. Pri Kieve v Ukrajine. But Russia is not the only one struggling at that time. A Rusko nie je jediné, ktoré v tom čase nejak tak zápasí. A global food crisis is looming with millions. Hrozí celosvetová potravinová kríza miliónom. Let me repeat. A global food crisis is looming with millions of tons of Ukrainian grain. Milióny tón ukrajinského obilia sú vlastne ako keby boli v zajatí. Languishing in silos since the start of the war. Nerozumiem, pardon. Silos. Ukrainian forces recapture Snake Island. Ukrajinské sily znovu získavajú Hadí ostrov, malý ostrovček. A tiny islet of the coast of southern Ukraine. Malý ostrovček pri pobreží južnej Ukrajiny v Čiernom mori. The last city in the eastern Luhansk region falls to the grinding Russian invasion. Posledné mesto vo východnej časti Luhanskej oblasti padá pod náporom ruskej invázie. And Ukraine's embattled forces focus on defending Donetsk. Bojujúce ukrajinské sily sa sústreďujú na obranu Donecka. Second part of the prized Donbas. To je druhá časť cenného Donbasu. The Donbas are heavily industrialized region in eastern Ukraine. Donbas, silne industrializovaný región na východe Ukrajiny, has become the site of the biggest battle in Europe in generations. sa stal dejiskom najväčšej bitky v Európe za posledné generácie. Inflation reaches records heights in the Eurozone. Inflácia v eurozóne dosahuje rekordné hodnoty. With the euro and the dollar reaching parity. Pričom euro a dolár dosahujú paritu. Russia begins to periodically shut down the Nord Stream gas pipelines Rusko začína pravidelne odstavovať plynovody in a bit to ratchet up pressure in Europe. Z plynovody Nord Stream a robia to snahe zvýšiť tlak na Európu. European leaders are spooked. Európski lídri sú vystrašení.
teetering on the edge of the energy. A pred zimou balansujú na okraji energetickej priepasti. Ukraine and Russia agreed to a landmark deal allowing Ukrainian grain. Ukrajina a Rusko sa dohodli na prelomovej dohode, ktorá umožňuje vývoz ukrajinského obilia cez Čierne more. Allowing Ukrainian grain to be exported. Being exported across the Black Sea. Je to vývoz cez Čierne more. Vývoz obilia cez Čierne more. It's a major breakthrough aimed at easing the global food crisis. To bol významný prielom zameraný na zmiernenie celosvetovej potravinovej krízy. HIMARS missiles from the US begin hitting Russian ammo depots. Americké rakety HIMARS začínajú zasahovať ruské muničné sklady. Logistics and command. Logistiku a systémy velenia a riadenia. I will repeat. HIMARS missiles from the US begin hitting Russian. Takže HIMARS zasahuje muničné sklady, logistiku. Ammo depot. Logistics and command and control systems. Logistiku a systémy velenia a riadenia. In August, the gas exports to Europe is stopped. August, vývoz plynu do Európy sa zastavil. Powerful explosions rock an airbase in the Russian-occupied Crimea Peninsula. Silné výbuchy otriasajú leteckou základňou na ruskom okupovanom poloostrove Krym. Ukraine and Russia have been flirting with catastrophe at the Zaporizhia. Ukrajinskí vojaci zaujímajú pozície na frontovej línii v Mykolajivskej oblasti na Ukrajine. Zaporizhia is a nuclear power plant in southern Ukraine. Ukrajina a Rusko už niekoľko mesiacov koketujú s katastrofou v jadrovej elektrárni Záporožie na juhu Ukrajiny. But at that time, the UN chief Antonio Guterres says. Tedy šéf OSN Antonio Guterres hovorí. That he says that the pair should stop the suicidal attacks. Že hovorí, že obe strany by mali zastaviť svoje samovražedné útoky na jadrovú elektráreň. Mali by tam ukončiť boje. So the chief said both sides should end fighting there. Takže ten šéf hovorí, že obe strany by mali prestať tam bojovať. Gas exported to Europe are halted on 1st of August. Ruský štátny energetický gigant Gazprom 31. augusta zastavil všetok vývoz plynu do Európy. With Russia's state-owned energy. To je ruský štátny energetický gigant. Giant Gazprom citing maintenance work on the Nord Stream 1 pipeline.
A zdôvodnili to údržbou plynovodu Nord Stream 1. Surged immediately. Ceny okamžite prudko stúpli. In September, mobilization. V septembri je mobilizácia. Ukraine launches a rapid counteroffensive in the northeastern of Kharkiv region. Ukrajina začína rýchlu protiofenzívu v severovýchodnej Charkovskej oblasti. Sending Russian units to retreat. V dôsledku čoho sa ruské jednotky dávajú na ústup. Zelensky raises the Ukrainian flag in the war-scared city of Izium. Zelensky vstyčuje ukrajinskú vlajku vo vojnou zničenom meste Izium 10. septembra. Occupied by Russia for 6 months, the city. Toto mesto, ktoré už 6 mesiacov okupuje Rusko, It is a big strategic win for Kyiv. Je pre Kyjev veľkým strategickým víťazstvom. Putin announces a partial mobilization of 300,000 troops Putin oznamuje čiastočnú to fight in Ukraine. mobilizáciu 300,000 vojakov na boj na Ukrajine. Targeting the mass flight of Russian escaping conscription into neighboring. Čo spôsobil masový útek Rusov, ktorí sa chceli vyhnúť So, targeting a mass flight of Russians escaping conscription into neighboring Georgia and Kazakhstan. Takže oni sa chceli vyhnúť povolaniu do armády a utekali do susedného Gruzínska a Kazachstanu. The US claims hundreds of thousands of Ukrainian citizens are being forcibly deported to Russia. USA tvrdia, že stovky tisíce ukrajinských občanov sú násilne deportovaní do Ruska. They are being forcibly deported to Russia in a series of horrors. Bolo to séria hrôz. Sérii hrôz. Almost 1,200 protesters are arrested in cities across Russia after the collapse. V mestách po celom Rusku bolo po povolaní zatknutých takmer 1200 demonštrantov. As the authorities' vice-like grip on anti-war dissent tightens. Pretože mocenský tlak na protivojnový disent sa sprísňuje. Many of these demonstrations are in the areas populated by Russian ethnic minorities. Mnohé z týchto demonštrácií sa konajú v oblastiach obývaných ruskými etnickými menšinami, who claim they are disproportionately targeted by the draft. ktoré tvrdia, že sú neprimerane postihnuté týmto odvádzaním alebo povolávaním. At the time, Russia officially annexes Donetsk, Kherson, Luhansk, and Zaporizhia. Rusko 30. septembra oficiálne anektoval Donetsk, Kherson, Luhansko a Zaporožie. In September 30th. 30. septembra. In a move branded illegal under international law. Putin tvrdí, že anektované regióny budú podľa medzinárodného práva navždy súčasťou Ruska. And Putin says the annexed regions will be part of Russia forever. Hovorí, že to tak bude navždy. A bolo to nelegálne. October
sabotage. Október je sabotáž. A large explosion tears through a bridge linking Russia and Crimea. Veľký výbuch roztrhal most spájajúci Rusko a Krym, which served as a major supply route for Moscow forces fighting in Ukraine. Slúži ako hlavná zásobovacia trasa pre moskovské jednotky bojujúce na Ukrajine. This have happened one day after Putin's birthday. A toto sa stalo jeden deň po Putinových narodeninách. Kiev does not take responsibility for the blast. Kyjev za výbuch nenesie zodpovednosť. Through Russian points to Ukrainian terror. Hoci Rusko poukazuje na ukrajinský teror. Russia's prestige in the region is due a stinging blow. Prestíž Ruska v regióne dostala citeľný úder. I will repeat. Russia's prestige in the region is dealt in a stinging blow. Prestíž Ruska v regióne dostala citeľný úder. Russia begins bombing Ukraine's energy infrastructure. Russia begins bombing. Rusko začína bombardovať. Ukraine's energy infrastructure. Rusko začína bombardovať ukrajinskú energetickú infraštruktúru. Locking out power and heating ahead of winter. A pred zimou vyradí z prevádzky elektrínu a kúrenie. Ukraine and rising inflation plunge an additional 4 million children into poverty. Podľa oktobrovej správy UNICEF, vojna na Ukrajine a rastúca inflácia uvrhli do chudoby ďalšie 4 milióny detí. This is according to an October report by UNICEF. To je podľa oktobrovej správy UNICEF. A large proportion of them, 2.8 million, are Russian. Veľká časť z nich, 2,8 milióna, sú Rusi. In November, Kherson is liberated. V novembri bol oslobodený Cherson. Ukrainian troops pour into Kherson on November 11. Ukrajinské jednotky vchádzajú 11. novembra do Chersonu. At that time, Poland is put on high alert after a blast near the Ukrainian border. Poľsko je v stave vysokej pohotovosti po výbuchu nedaleko ukrajinských hraníc. And this explosion have killed 2 people. V tejto explózii boli zabití 2 ľudia. It turns out the deadly explosion was caused by a Ukrainian air defense missile. Ukázalo sa, že táto smrtiaca explózia bola spôsobená ukrajinskou raketou protivzdušnej obrany. Inflation in Europe eases, but is still in painful double digits. Inflácia v Európe sa zmierňuje, ale stále je bolestivo dvojciferná. Hiding 10% in November. A v novembri dosiahla 10%. Russia is hoping surging consumer price and new waves of Ukrainian refugees. Rusko dúfa, že prudký nárast spotrebiteľských cien a nové vlny ukrajinských utečencov oslabia odhodlanie európskych lídrov. And new waves of Ukrainian refugees will erode European leaders' resolve. Tie vlny utečencov oslabia odhodlanie európskych lídrov. NATO promises to admit Ukraine into the Western Alliance.
NATO sľubuje, že príjme Ukrajinu do západnej aliancie, though there are considerable doubts over when Kyiv will be allowed to join. hoci existujú značné pochybnosti o tom, kedy bude Kyjevu umožnené vstúpiť. In December, green warnings for spring. December to je pochmurné varovanie pred jarou. Volodymyr Zelensky, the president of Ukraine, Vladimír Zelenský, americký prezident, zamieril do Ameriky. heads to the US. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský išiel do Ameriky. His first state visit outside the country since the start of the war. To je jeho prvá štátna návšteva mimo krajiny od začiatku vojny. Joe Biden, the US president, promises to send Patriot air defense systems. Joe Biden, americký prezident, slúbil, že pošle na Ukrajinu systémy protivzdušnej obrany Patriot. To help Ukraine stave off Russian attacks on its energy infrastructure. Aby pomohli Ukrajine odvrátiť ruské útoky na jej energetickú infraštruktúru. Saying that Ukraine will never be alone. Povedal, že Ukrajina nikdy nebude sama. The US had been reluctant to supply this long-range weapon to Ukraine. USA sa zdráhali dodať túto zbraň dlhého doletu Ukrajine over fears of inflaming tensions with Russia. zo strachu, že by to mohlo vyvolať napätie s Ruskom. Moscow warns Washington over sending more weapons to Kyiv. Moskva varuje Washington pred zaslaním ďalších zbraní do Kyjeva. Many authorities raise fears that Russia may try to take Kyiv again. Ukrajinské úrady sa obávajú, že Rusko sa po neúspešnej ofenzíve na začiatku vojny môže v novom roku opäť pokúsiť dobiť Kyjev. To take Kyiv again in the new year. Že to spraví na nový rok. Sa znova pokúsi dobiť Kyjev. After its abortive offense at the start of the war. Po tej neúspešnej ofenzíve na začiatku vojny. On Christmas Day, Putin claims Russia is ready to negotiate with Ukraine. Na Vianoce Putin tvrdí, že Rusko je pripravené rokovať s Ukrajinou. A demand ruled out by leaders in Ukraine. Čo ukrajinskí lídri vylúčili. Russian president publicly uses the word war to refer to his country's invasion for the first time. Ruský prezident prvýkrát verejne používa slovo vojna na označenie invázie svojej krajiny. As we have said before, it was prohibited to use the word war until this time. Predtým sme hovorili, že až do tohto času bolo zakázané používať slovo vojna. Until that time, it was like 10 months after the beginning of the war. To bolo toto až 10 mesiacov po začiatku vojny. At that time, Putin was referring to the brutal invasion of Ukraine
instead a special military operation. Putin miesto toho, aby to nazýval brutálnou inváziou, hovoril, že je to špeciálna vojenská operácia. At that time, he finally called it a war. A teraz to konečne nazval vojnou. Setting off an uproar among anti-war Russians. Setting off an uproar among anti-war Russians. Have been prosecuted for merely changing the Kremlin-approved euphemism. Boli stíhaní len za to, že zmenili tento náramne vylepšený eufemizmus. Really challenging. Skutočne náročný. Our goal is not to spin this flywheel of military conflict. Náš cieľ je neroztáčať ďalej už zotrvačnosť tohto vojenského konfliktu. Spin this flywheel of military conflict. Neroztáčať ešte viac to už krútiace sa koleso toho vojenského konfliktu. But on the contrary, to end this war. Ale naopak, aby Putin skončil túto vojnu. That Putin said during a televised news conference. Putin to povedal na televíznej konferencii, že našim cieľom nie je povzbudzovať tento konflikt, ale ukončiť vojnu. Following a government meeting on that Thursday. To bolo v ten štvrtok po vládnom stretnutí. This is what we are striving for. Toto je to, čo my chceme, o čo sa usilujeme. And exactly what Putin has been striving for. Presne to, o čo sa Putin usiluje, has been a subject of much consternation and debate. To bol predmetom mnohých debát a uvažovania. Especially in Ukraine, where thousands have been killed and cities have been flattened. Na Ukrajine boli tisíce zabití a tie mestá boli zrovnané so zemou. And in Western capitals that have been sent millions. A boli vysídlení milióny, vysídlené. That have sent billions in weapons and economic aid to Kyiv. Do Kieva boli poslané miliardy zbraní, peňazí. To help the country withstand Russia's aggression. Aby pomohli tej krajine ustať tú ruskú agresiu. Ultimately said that he is seeking to denazify Ukraine. On povedal, že on sa snaží denacifikovať Ukrajinu. Desnazificar, né? So in December, takže v decembri already with December. To sme už prešli. December 2022. December 2022. Now we start with January 2023. A teraz pozrieme, alebo začneme s januárom 2023. In January,
amid mounting political pressure, v januári Germany finally agrees to supply Ukraine with Leopard 2 barrel tanks. Nemecko pod rastúcim politickým tlakom nakoniec súhlasí s dodávkou bojových tankov Leopard 2 na Ukrajinu. Paving the way for the US and other NATO allies to follow suit. Čím pripravuje pôdu pre USA a ďalších spojencov v NATO, aby ich nasledovali. Some hailed the move as a significant boost to Kyiv's war effort. Niektorí tento krok privítali ako významnú podporu vojnového úsilia Kyjeva, which could enable fresh offensives. ktorá by mohla umožniť nové ofenzívy. Though others questioned if the number of tanks was enough. Hoci iní to spochybňovali, či je počet tankov dostatočný And whether Ukraine would be able to use them effectively on the battlefield. a či ich Ukrajina bude schopná efektívne využiť na boisku. Russia Islammed it a blunted provocation. Rusko to označilo za očividnú provokáciu. Almost as soon as the tank deliveries got the green light, Takmer hneď ako dostali dodávky tankov zelenú, began asking for fighter jets, something should flatly ruled out. Kyjev začal žiadať o stíhačky, čo Scholz rozhodne vylúčil. After months of gritty fighting, Po mesiacoch urputných bojov Ukraine admits withdrawing from the eastern town of Soledar. Ukrajina pripúšťa, že sa stiahne z mesta Soledar, reversing Russia's military fortunes. na východe Ukrajiny, čím zvráti vojenskú situáciu Ruska. Moscow has portrayed the fight as key of seizing the strategic town of Bakhmut. Moskva označila tento boj za kľúčový pre ovládnutie strategického mesta Bachmut And the prized Donbas region. a cenného regiónu Donbas. But the importance of the salt mining town is debated. O význame mesta, v ktorom sa ťaží sol, sa však vedú diskusie. Russia and Belarus began joint drills. Rusko a Bielorusko začínajú spoločné cvičenia, Spiking fears that Moscow could use its ally čo vyvoláva obavy, že Moskva by mohla na jar využiť svojho spojenca to launch a fresh ground offensive in the spring. na začatie novej pozemnej ofenzívy na jar. We have go through this timeline of the war today. Prešli sme si také časovú líniu vojny Until January. až po január. Tomorrow we'll continue with February. Zajtra budeme pokračovať s februárom. We will talk more about the consequences regarding our time. A povieme si viac o tých následkoch v tej našej dobe.
regarding we will talk about gender A budeme hovoriť o rode alebo pohlaví and the consequences a tých regarding gender. a následkoch týkajúcich sa rodu. So even though today was a little bit massive, too much information, Dneska to bolo príliš veľa informácií. tomorrow we will talk and I will be putting again the study on the whiteboard. Zajtra sa budeme rozprávať znovu a dáme to na tabulu. Talk about the fall of the King of South. A budeme hovoriť o páde kráľa Juhu. I thank everybody for being with us. Ďakujem, že ste tu boli dnes s nami. And I ask everybody to be with us tomorrow too. A prosím, prídite aj zajtra. So we can continue our camp meeting. Aby sme mohli pokračovať s camp meetingom. I invite everybody to pray. Pozývam vás na modlitbu. Dear God, Drahý Bože, we are so thankful for your mercy with us. sme ti takí vďační za tvoju milosť. We want to be following the instructions that we have been received in this movement. Chceme nasledovať tie inštrukcie, ktoré sme dostali v tomto hnutí. And do what is supposed to be done by us. Aj chceme ťa nasledovať v tom diele, ktoré máme robiť. We want to be informing and receiving information. Chceme sa informovať, príjmať informácie a tiež informovať. So we can practice to be good teachers. Aby sme mohli byť dobrí učitelia. To have our lives and others changed. Aby sa zmenili naše životy a životy druhých. Always tied to the cords. Aby sme boli zasvetení tej veci. So those lines can conduct us. A tomu, čo nás tie linie vlastne od nás požadujú. Having Christ intronized in our heart. Nech Kristus ich vnútorní v našom srdci. Thank you for this camp meeting. Ďakujeme ti za tento camp meeting. Asking for a blessing over everybody that is now gathered together. A prosíme, aby si všetkým požehnal, ktorí sú zhromaždení. Who will see these videos later. Aj tým, ktorí budú neskôr pozerať videá. We're thankful for a new week that is starting for us here in Brazil. Ďakujeme ti za nový týždeň, ktorý v Brazílii začína. And for all those that are following us. A za tých, ktorí nás sledujú. That's our prayer for today. To je naša dnešná modlitba. Amen.